Ahoj. Volám sa Leo a toto je moja obľúbená hra. A ja som Lea. Veľmi rada hrám túto hru so svojou rodinou. Najlepšie na tejto hre je, že sa dá hrať kedykoľvek počas roka. Nevyžaduje žiadne vybavenie a môžete si ju užiť kdekoľvek. Poďme hrať spolu. Zhromaždite svoju rodinu. Pamätajte si, že na začiatku hry je len jeden lovec. Pri zvuku píšťalky každý utečie a lovec musí zajať jedného zo svojich rodinných príslušníkov. Keď lovec niekoho zajme, pokračuje vľav, zatiaľ čo drží za ruky toho, koho zajal. Keď chytia štvrtého, rozdelia sa na dve skupiny po dvoch a takto pokračujú ďalej. Ak ostane už iba jeden hráč, ktorý nie je chytený, hra končí. Ten, kto vyhrá, môže vybrať ďalšieho lovca.